Ahojte, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa. Dneska máme kopec práce, keďže čaká ma prerábka náprav. V podstate za každým, keď jazdím, tak prichádzam na nové chyby a teraz som narazil na niekoľko chyb, o ktorých už som teoreticky vedel, len stále som nemohol sa k tomu ako dopracovať. Ide o to, že pôvodne mám vpredu podložky na zmenu rozteče zo 4x130 na 4x100 a problém je ten, že nemajú ten vystredzovací konus. No a vzadu zase od výroby je problém, že je tam takový ako keby kužeľ s tou maticou, ktorý v podstate vôbec nemá nejakú centráciu kolesa a ja som to trošku prerobil. Dnes si to budeme montovať. A takisto som upravil predný stabilizátor, ktorý si o chvíľu ukážeme. Je to v podstate dosť roboty a chcel by som vám to takto rýchlo zhrnúť, že o čo vlastne ide. Tak dúfam, že sa ti to bude páčiť. Najprv sa pustím do zadnej nápravy. Pôvodne som vám chcel natočiť video, ako tým kolesom hádže, ale aspoň vám to takto ukážem. Keď som mal auto na zdvihaku, roztiahli sme to na peťku na nejakých 160-170 a to koleso pri tej rýchlosti tak kmitalo, že v podstate dvíhalo celú polonápravu hore. No a bol to jeden faktor, hneď som vedel, že vpredu bude to isté. To bol taký proste bod, keď som po tej diaľnici jazdil a pri tej 140-ke, 150-ke už som fakt išiel ako v jednom veľkom vibrátore. No a toto bol taký zlomový bod, kedy som proste si povedal, že dosť, že takto jazdiť nemôžem. Tak som začal postupne si pripravovať veci, teraz už to mám k dispozícii takmer všetko, takže dneska už len chuť do práce a môžeme si to poskladať. Teraz akurát vidno, aká to je žehlička, alebo ako to nazvať, ako sú tie disky dovnútra utopené, bez podložek. Ako môžete vidieť, tá rozteč, aj keď je 4x98, to stovkové koleso tam proste sadne, stačí si najprv chytiť všetky šroby, dá sa to dotiahnuť, aj zmomentovať. Idem si auto dvihnúť, dám si dole kolesa a poďme hneď na to, pretože určite to bude takisto aj pre teba zaujímavé video a môžeš si určite z toho brať inšpiráciu a hlavne tí, ktorí sa neboja a ktorí proste majú radi si na škodovke trošku pridať a zajazdiť si vo vyššej rýchlosti, hlavne pre tých je toto video. Mám to rozobrané, poďme si ukázať, že o čom vlastne hovorím, aby sme sa chápali. Všetci dobre vieme, že v podstate 130 a 120 nemá vystreďovací konus vzadu. Takže v podstate máme tu upravený náboj. Základ je dodať dobrému sústružníkovi, že by to dobre a dohľadka osústružil. Takto z kraja. K tomu buď plastová alebo duralová, kovová, ako budete mať po ruke, podložka na daný priemer, aby to tam pasovalo. A máte hneď postarané o to, že už môžete dať podložku a budete mať koleso vycentrované správne. Druhá vec, podložka, zrobiť to tak, aby vám pasovala stredová diera. V podstate ja mám podložky na zmenu rozteče, kovové, vyrobené. Ja som mal jediný problém, teraz som dal podložky upravovať, že som nemal ešte dobre zafrezované tieto otvory na polguľu. Už to mám, takže už by som to mal mať opäť detailnejšie urobené. No a teraz krásne to môžete vidieť, hej, ako tá podložka v podstate sadne na ten náboj, drží si ten proste, neviem ako to nazvať, hej, skrátka stojí to tam v strede. Už len zakrútiť presne na diery a myslím si, že je to veľmi, veľmi efektívna vec. Myslím si, že to pomôže každému a ďalšia vec, čo vám poviem, je to lacná úprava, takže sa toho netreba báť, stačí to len si nájsť správneho človeka, čo vám to vyrobí. Za mňa je to prvá top vec, ktorá by mala pomôcť tomu, aby mi nehádzalo s kolesami. Veľa ľudí, ktorí jazdí podložky bez konusov, to necíti. A hlavne necíti to preto, lebo jazdí na balónových pneumatikách
Na takýchto nízkoprofilákoch cítiš všetko a takisto chcem spraviť aj všetko preto, aby to auto dobre jazdilo. Preto hlavne ma to viedlo k tomu, že by som to proste takto zdokonalil. Základ je jazdiť v podstate. Ja som vedel, že táto sezóna bude pre mňa ťažká z toho dôvodu, že budem zisťovať veľa chýb. No ale dúfam, že akože všetky v podstate chyby vyriešim už tohto roku. Dúfam, že na budúci rok už prídem a vbehnem na sezónu bez žiadnych komplikácií a bez problémov. Tak poďme si to poskladať, ukážeme si to poskladané a poďme sa pustiť do druhej strany, lebo nás čaká ešte aj predná náprava. Ach jaj, môžem ja byť taký idiot. Zbytočná vec. Zabudol som si dať skrutku medzi kotúč. Ťahal som to a tú malú šrubku, ktorá mi drží kotúč, som urval. Nemám tu ani vrták, ani vyťahovák. Takže bohužiaľ budem to musieť teraz takto nechať, ale nebudem sa ani škaredo vyjadrovať, ale kámo, tak ma to mrzí. Čo ti dáva? Zase som si zavaril. Mám to dotiahnuté, zaklepané, už len nahodiť podložku. Ešte si skontrolujem, či mám túto dosadzacú plochu čistú, aby mi tam nič nezavádzalo. Tak, a môžeme nahadzovať koleso. Máme hotovo a môžeme sa pustiť do druhej strany. A keď v duchu stále myslím na túto nebohú skrutku, ktorá mi drží kotúč. Ako veľmi ma to sere, že som ju urval, ale nevadí. Zima je dlhá, takže keď na to zabudnem, pripomeňte mi to v komentároch. A môžeme sa pustiť do druhej strany. Takže na tejto druhej strane vám to už síce natáčať nebudem, ale takisto, aby ste videli, že mám tu tento krúžok vystreďovací, ktorý tu dám, ktorý tu pasuje, podložka, a už to len poskladám. Tým, že mám zadnú nápravu zrobenú, tak by som sa teraz chcel pustiť do prednej. No a poďme si ukázať, že čo vlastne som vymyslel. Teoreticky ja som to nevymyslel, vymysleli to už niektorí predo mnou. V podstate išlo o to, že tieto pôvodné podložky na zmenu rozteče, ktoré som mal, sú 2 cm a mali problém ten, že takisto nemali ten vystredzovací konus a koleso som musel opäť centrovať len na dierach, takže nemalo to žiaden význam, pretože nikdy som ho podľa mňa nevycentril v pohode. Tak som sa rozhodol ísť do rozteče 4x100, prevrtať to napriamo, na sústruhu zobrať ten stred. Takto to mám upravené, mám obidva náboje takto upravené. Zatiaľ to nemám pozinkované, len to mám takto očistené. V podstate ani to teraz nebudem dávať zinkovať až cez zimu, keďže mám v pláne toho zinkovať trochu viac. Objednal som si nové podložky 4x100, už priamo priechodné a nové predĺžené skrutky. Takže už tu budem mať takto, ako to má Felicia. Akurát rozmýšľam teraz, čo urobím s tou krytkou, keďže je trochu širšia. Tu jasne vidno, že v podstate asi to neprejde, alebo keď to prejde, nie, vôbec to neprejde. Tak zatiaľ budem asi bez stredovej krytky, alebo si vyrobím nejakú alternatívu miesto toho. V prvom rade, no nie, že v podstate to teraz chcem celé prerobiť. No a krytku si už vyrobím zajtra mimo tohto videa. Poprípade to dorobím a len vám hodím nejakú fotku na Instagram alebo niekde tak. Poďme to rozobrať. Treba nám prehodiť kotúč, treba nám z kotúča pravdepodobne vyfrezovať alebo odvrtať alebo odrezať tieto kusky, kde bude tá rozvrtaná rozteč. Takže mám v podstate čo robiť. Trošku sa mi to skomplikovalo. Tu som si pripravil ložiska, vazelinku do náboju, ale zistil som, že skrutky mám trošku dlhšie a chcem, že by v podstate aj tam bol presah. Tak zistil som, že musím si do kotúča odvrtať 4 diery
A problém mám ten, že mám len 10 vrták. Pomaly sa nám stmieva. A toto je ešte len prvá strana. Takže neviem, či dnes stihnem obidve strany. Ale už keď som tu, tak som si povedal, že vám ukážem ten môj stabilizátor, ako to vyzerá. Tí, ktorí ma sledujete na Instagrame alebo na Facebooku ma máte, ste určite mohli zahliadnúť, že som ho prerábal a to je, síce ten zvar teraz mám trošku taký škaredý, musím ho trošku obrúsiť, ale takto nejako som si ten stabilizátor prerobil. Pôvodný uchyt som odrezal, ešte to nemám natreté, vidíte, že je to čerstvá robota. Tento zvar není až tak zlý, jak vyzerá, hej. Drží to, jazdil som s tým. Tu som dal hore kalenú skrutku, imbusovú, ešte to potrebujem odrezať, ale to všetko sa bude robiť čoskoro, keďže budem prerábať určité veci. No a takisto to mám aj na druhej strane zrobené, tam to mám trošku krajšie zavarené a funguje to mnoho lepšie. Pôvodne mi to tu búchalo o nosník, celkovo to nefungovalo správne, tu mám tie otočené ramena, kombinácia s týmto je fajn, vidím, že tuto mi až šponovalo nosník, až vidím tu nejakú prasklinu na farbe. Dúfam, že to nebude prasklina aj kovu, ale nemala by byť. Teraz to momentálne jazdí dobre, som maximálne spokojný. Ešte vám dám takýto spodný pohľad, aby ste videli. Ešte vám dám takýto spodný pohľad, aby ste videli. Nie je to nízko, je to v úrovni tlmiča. Pre tých, ktorí si mysleli, že je to priveľmi nízko, nečúcha to, nebúcha to. Perfektne sa to správa, fakt. Tuhosť volan, tu sa zmenila, tuhosť tej podstate nápravy sa zmenila, takže som maximálne spokojný. Určite takúto prestavbu odporúčam každému, kto si rád ostro zajazdí, alebo kto si rád spustí Škodovku, alebo teoreticky má spustenú Škodovku a má problém ten, že mu to búcha o nosník. Myslím si, že táto samotná úprava bola lacná. Stačilo páru materiálov a tieto tako ako keby guľové oka výkyvné objednať zo Slovenska alebo z Číny, všade toho majú plno. Ja som použil M8, priemer otvoru a takisto priemer vnútorného závitu. Za mňa fajn vec, teší ma, že stále prichádzam na nové detaily, ktoré potom mi celkovo to jazdenie zlepšujú. Čoskoro si budeme obúvať síce už na koniec sezóny lepšie pneumatiky. Rozhodol som sa pre 1.9.5.4.5 R16, trošku vyšší profil, bude trošku zarovno pneumatika, ale to vôbec neriešim, nebude už to tak kúlovo vyzerať, štýlovo natiahnuto, ale v podstate na tomto sa jazdiť nedá. Samotný nízky profil je fajn, ale tým, že tá guma je jak nastrečovaná, tak ju veľmi naťahuje a myslím si, že kto by s tým jazdil, by pochopil. Je to pekné, nevadilo mi to, keď som tam mal sériovku, lebo to auto jazdiť rýchlo nejazdilo, ale teraz mi to celkom vadí. Takže vtedy to bola dobrá kúpa, dobrá voľba, dizajn pneumatik fajn. Teraz už to v podstate je skôr trápenie, človek ide po tej diaľnici alebo kde a ide 130, 140, hej, podľa budíkov, podľa GPS-ky do 130 a je problém niekedy v určitých pasážach cesty je cítiť, že tú gumu veľmi naťahuje a občas je to až veľmi nepríjemné. S týmto stabilizátorom som ešte na diaľnici síce nebol. Verím, že sa to bude správať teraz opäť lepšie. Samotné to vystredenie tých koles bude o dosť lepšie v kombinácii s dobrými pneumatikami. Verím, že konečne už budem mať aj ja tie jazdné vlastnosti dobre. Uvidím, ako to bude s krútením karosérie, pretože dosť vysoký výkon má vplyv na to, že keď je rýchlejší odpich, tak tá kasňa v podstate nie je na to až tak stavaná, že cítiť tam tú
nestabilitu, že tam nie sú také výstuže. Uvidím, ako sa budeme pasovať potom s týmto, ale verím tomu, že nás ešte čaká množstvo úprav. No a potom, keď už Boh dá, že raz budem mať všetko vyladené tak, ako chcem, čo sa týka jazdných vlastností, čo sa týka motora. Estetiku teraz až tak veľmi neriešim, nie je až tak zlá na tom, ale budem ju takisto zdokonaľovať, ale keď to auto bude jazdiť tak, ako má, tak si potom môžeme zrobiť krásne jedno dlhé video, v ktorom všetko vysvetlím, všetko ukážem, všetky úpravy dopodrobna popíšem pre tých, ktorí budú treba si brať príklad z môjho auta a budú si chcieť postaviť taktiež nejaké auto na zábavu, na zrazy a podobné veci. No a dosť rozprávania, poďme sa ďalej venovať vrtaniu. Treba nám odvrtať tú stranu, poskladať to a takisto odvrtať druhú stranu. O chvíľku sa vám pripomeniem už s odvrtanými kotúčami a poskladanou polonápravou alebo touto stranou náboja. No, takže sa nám to podarilo v dosť neskorom čase poskladať. Ako môžete vidieť, podložka je tam, koleso máme zatočené. Ešte nás čaká síce druhá strana, ale dneska to už dokončovať nebudem, pretože sme sa trochu zdržali tým, že nám zhorala tá vrtačka a chlapci nám doniesli novú. No ale stihli sme to. V ďalšom videu vám poviem, že či to funguje a jak to funguje. Možno si natočíme nejaké krátke video o tom, povozíme sa, uvidím, všetko sa rozhodne tento víkend, že ako to bude pokračovať. No a z môjho videa to je asi všetko. Takže pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber, komentár. Pokiaľ ma chceš podporiť, tak v popise videa bude číslo účtu. Podporíš tým moju tvorbu, budúcu novú techniku a tento projekt, aby som mohol natáčať ďalej. No a myslím si, že dnešný deň sa celkom vydaril, aj keď som to nedokončil celé, tak stále som spokojný, mám zad hotový, vpredu mám jednu stranu hotovú. To si už dokončím mimo kamier, v podstate nebudem to duplikovať, to čo už som raz povedal. Takže to je asi z tohto videa všetko, ešte raz majte sa.